Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videu, ďalšom teda videu Brawl Stars. A dneska si natočíme ja versus ChatGPT, on mi bude dávať úlohy. Takže ChatGPT si pre nás pripravil asi 4 challenge, hej, podľa obťažnosti, hej. Od easy až po demo, takže máme tu 4 teda obťažnosti, to je easy, medium, hard a demon. A dúfam, že ma to nezabije, bo umrem. Takže prvá challenge, ideme na prvú challenge. Easy, auto aim only. Môžeš používať len auto aim, manuálne mierenie je zakázané, to nechcem ani počuť. Cieľ, vyhraj aspoň 2 hry. Odmena big. My už také nemáme v tej hre už. Som musel dať mojho, čo ho neznášam. A sám, prečo sú tu Ali samé? To bude ako Buzz Lightyear, zabije ma. Takže iba auto musím používať a 2 hry musím vyhrať s týmto tu shitným brawlerom. On nie je shitným, ale neznášam ho ja. To si robíš srandu. Minus. Nemôžem skončiť. Takže musím aj auto aim s ultinou používať. Tak to sa mi už asi nepáči. Ideme na vec. Tam je Pipera. Môžem ju... Ty špína. Poď sem. Ja som to porušil. Ľudia, ja som to porušil. Musíme novú hru zahrať. Načítaj sa! Nie, ale to je easy challenge, to musím zvládnuť. Ja nesom nutko. No však si nezabí grom. Šprina. Choď headbull. Ty vole, už som vyšiel. Ja si nedám proste pomôcť. Poď sem. Nie, nemôžem, to je moc. Čau. Čau. Aha, to nebol on. To bol on, tam ten reálny. No, poď. Čau, bu. Facka jedna. Tu si robí srandu. Ja môžem prehrať. Ty vole. Grom. To presne môj target. Jak ma tam mohol zabiť Grom? Povedzte mi tak, že keď ma budete hejtiť v komentoch, aký som teraz šitný, tak ok, lebo ja neviem hrať s Edgarom ja, aj keď je no skill brawler. Získali sme Griff skin, yes! Jackpot Griff. No tak si zoberieme teda Brawl Passu, lebo už ma tu sere. Ale tu 2 hry to mám vyhrať, hej. Tak ideme na to. Brawl Ball, changeujem. A musíme to dať. Začína sa nám. Poďme. To musíme už vyhrať však. Nathan did that. Nathan urobil najväčšiu chybu. Za Fenga. Co zrobil? Uvaž! Yes! Prvý gól! Musíme vyhrať 2 hry, takže to bude asi ľahšie na Brawl Ball. Ideme na to. Ale ChatGPT nepovedal, že nemusím toto mieriť s loptou, lebo to akože auto aim. Čo? A s rutinou musím, ale... Ideme. Nie,
Ja som taký debil. Ja som zabudol na tú retu, že ona nemôže teda loptu držať. Tak. Prečo? Umri. Aj to vyhra. Lebo viem. No a ja som debil. Ja som si to sám posral. Dobre. Som taký šitný. Ďalšia hra. Hra number 2. Keď neviete, čo to znamená, tak je to hra číslo 2. Hej, debil. Alebo teda po anglicky sa povie to, že game number 2. To je hra number 2. No, ideme na vec. Morty sa musím zabiť. Čak máme teraz komunitu, takže minulé video už ste videli, o čom hovorím. No, tak to je Jester klasicky. Tiki ho zničil tam, dobre. Ja vôbec dám toto, tieto challenge celé. Dali sme gól. Yes. A som... Nevyšlo. Je to tam! Výhra! Yes! A Make dávam chudosť. Make dala 4 killy. Bola šitná. No, ďalšia challenge. Veľmi super challenge, no Power Cubes challenge. To je v prdeli. Tak viem akože koho si dávam. No, tak Ellie je tu proti mne, ale ona musí byť prvá dole. Mám tu... Ja som to dosral hneď, ja som taký debil. The end, on to dosral. Veľmi srandy. Ja som si práve teraz spomenul, že som to dodrbal. Ja som debil. Nemám ani jeden Power Cube vlastne zobrať. Tak to môžem tak maximálne zničiť, ale nemôžem brať. Ale akože aj tak má dobrý podľa mňa BF. To skončím asi. A ešte je tu Finks. Poď head. Poď head! Kamo, prečo je tu iba... Prečo je tu stále 9 brawlerov? Yes! Vyhral som! Povedal, že top 3, jedna hra. Let's go! Ide tu demo, lebo hard nie, lebo prechádzame, lebo z technických dôvodov, bohužiaľ. Ale možno tam vám dám klip, takže čo mám robiť, že no damage challenge. No a ja tu umrem určite. Ja tu doserem, vidíš? Už to doserem. No poviem, tak maximálne. No hej, som priti. Jak to mám vyhrať tú jednu hru? Keď sa vám to zdá reálne ľahké, tak... Viete, ja som v tom šitný v takýchto challengeoch. Ja mám the no damage challenge, tak to má poser, zabí ma. OK, musím si teraz veriť. Tak to musí byť už ľahšie. Yes. Teraz budem campiť. Ja budem sem campiť.
keby ste sa ma chceli opýtať, že prečo mám jeden cube, tak to preto, lebo jeden typek ku mne prišiel, hej. Som sa zakempil, lebo on potom ma už nevidel. On si zničil bod, potom išiel na ďalší bod, ja som mu rýchlo zobral cube a išiel som preč. Top 3 musím sa dostať. Yes! Tu som dal demona a tu som iba kempil. Pohode, bože. Tak to bolo všetko, ľudia. Ja sa s vami lúčim a čau. Super strandu. No damage taken. Stabil. Chat. Oh môj bože. Neviem, či sa dá teda vyhrať hard, ale pokúsim sa bez jedného jediného hitu. Tak to má poser, ChatGPT. Hrajte, hej, lebo ja nemôžem dostať ani jeden hit. Viete. Máme prvý gól, ľudia, ani jeden hit pri sám. Máme druhý. A vyhrali sme to. Ak sa vám toto video páčilo, daj like, odber, čau.